Tak mi jeden deň napadlo, nechcelo by to tu spálen trošku pozmeniť? Malý teaser, nič proti mojim milovaným kvietkom, ale vonku už sa predsa len trošku ozimilo. No netrvalo to vôbec dlho a už som vybalovala tento skromný balíček. Paplóny, vankúše, obliečky a samozrejme aj nové plachty a malý predvianočný bonus. Takáto nádielka mi dorazila a úplne najviac som sa tešila na tieto bordové mušelinové obliečky. Šup s nimi do pračky a keďže sušičky som sa bála, tak skončili na sušiaku. Prešiel deň, dva a mohlo sa ísť na to. Deštrukcia jary a leta v pár sekundách. Navliekla som napínacie plachty, vybalila paplóny a vankúše, tieto sú mimochodom z aloe vera, čomu sa moje alergické a veľmi teší a navyše na ne teraz majú 50% zľavy. Pustila som sa do navliekania, ešte taký bonus navliečky sú na zips a pozrite na to, tá farba, dovidenia. Čo momentálne kričí jeseňou a zimou viac než burgundy. V skrini som mala pár rokov nepoužívané bordové závesy, takisto som ich oprala a pozrite ten meč. Výsledok je úplne úžasný. Ak patríš medzi vianočných nadšencov, takéto a aj iné návliečky, plus všetko, čo si tu videl, nájdeš na stránke www.intermedic.sk.sk. Za mňa dokonale, dovidenia, nemôžem byť spokojnejšia.